Slovenská správa ciest, ktorá je investorom stavby, predpokladala, že v januári tohto roka podpíše už zmluvu so zhotoviteľom výstavby prvej etapy druhej stavby obchvatu a následne začnú stavebné práce. Podmienkou však bolo vypracovanie štúdie realizovateľnosti, ale aj majetkoprávne vysporiadanie pozemkov. Dnes je situácia iná. Štúdia realizovateľnosti nie je ešte vypracovaná z dôvodu zväčšenia jej rozsahu. Asi 70% pozemkov je majetkoprávne vysporiadaných. Až po ukončení majetkoprávneho vysporiadania môžeme požiadať o stavebné povolenie. Celý tento proces však začne až vtedy, keď bude k dispozícii štúdia realizovateľnosti. Čakáme na výsledky zo štúdie realizovateľnosti. Aktuálne prebieha jej preberacie konanie. Zvyšné práce na majetkoprávnom vysporiadaní sa začnú na základe výsledkov zo štúdie realizovateľnosti. Na výkup pozemkov je potrebná suma asi 300 000 eur. Vybudovanie obchvatu Prievidze patrí medzi priority prievidskej samosprávy, a to aj v súvislosti s transformáciou regiónu. Vedenie mesta v tejto veci aktívne komunikuje s ministerstvom dopravy. Pozitívne je, že projekt výstavby prvej etapy druhej stavby, teda napojenie priemyselného parku na cestu 1/9, je zaradený v zásobníku národných projektov a mal by byť financovaný z eurofondov tohto programového obdobia. Boli vyčlenené finančné prostriedky, pre ktoré bol vyhlásený aj tzv. Národný projekt, a bolo vyhlásené aj vyzvanie. Teda to je nejaká už pomerne podrobne štrukturovaná vec, ktorú musí Slovenská správa ciest teraz vyplniť, žiadosť o ten nenávratný finančný príspevok, a na základe toho môže načerpať tie eurofondy. Mesto Prievidza ponúka pomoc investorovi pri výkupe pozemkov, najmä pri komunikácii s ich vlastníkmi. Ponúkame mestský úrad k dispozícii nejakú zasadačku, zvolať ich naraz, vysvetliť im, že je nejaká cena stanovená znaleckým posudkom, za ktorú teda Slovenská správa ciest môže tie pozemky vykupovať, a ak tam nedojde k dohode, tak sú potom iné mechanizmy, akými sa ďalej postupuje. Čiže aby čo najrýchlejšie sme tých ľudí o tom oboznámili, a aby teda na tomto to tiež nestálo. Vybudovaním prvej etapy druhej stavby obchvatu by bola hotová jeho polovica. Zámerom naďalej zostáva vybudovať aj druhú etapu, aby bolo dopravné riešenie v Prievidzi ucelené. Bola zhoda aj s tými úradníkmi z ministerstva, že treba nájsť mechanizmy, ako zase vyčleniť peniaze na majetkoprávne vysporiadanie a začať s projektovou dokumentáciou, s prípravou teda dokumentácie pre stavebné povolenie v smysle výsledkov tej štúdie uskutočniteľnosti, ktorá by teda v krátkom čase už konečne mala byť na stole. Nové politické vedenie štátu by prioritu vybudovania obchvatu Prievidze zmeniť nemalo. Myslím si, že tá zmena vlády toto nejako nezablokuje. Skôr bude aj z tej novej politickej reprezentácie podľa môjho názoru záujem na to, aby sa v tomto dosiahli výsledky. Jednoducho myslím si, že veľká zhoda na tom, že ten obchvat už dávno mal byť postavený, bola naprieč politickým spektrom.